OK, čau, Poky, čau. Čau, čau. No, 416 to je, nejde to zamerať. Poďte spolu so mnou. Nachádzame sa momentálne v českom meste zvanom Ostrava. Nachádzame sa v hoteli Imperial, kde sme v rámci Shakespeareových slávností 2011 dostali izbu s číslom 416. Momentálne sa nachádzame už na konci bludišťa a konečne nám bude zapadať táto karta do miesta jeho dopadu.